Ahojte, vítam vás pri poslednom tohto mesačnom videu a minulé video bolo venované korejskému boxu z e-shopu Stylevana, ktorý bol plný SPF-iek. No, možno máte za sebou množstva SPF-iek a boxik vás až tak nenadchol a preto tu prichádzam s každomesačným videom s novinkami z e-shopu Stylevana. Takže mám tu veľkú nálož skincare a rozhodla som sa, že si tieto produkty vyskúšame dnes spoločne, takže som nenalíčená, idem si umyť tvár, pretože nemám tu na žiadny čistiaci gel a budeme pokračovať potom v skincare. Po umytí tváre stále pokračujem s tonikom, dúfam, že aj vy. A v balíčku som dostala na vyskúšanie dve druhy tonik v dvoch rôznych značkách. Prvá značka je The Lab Oliko Hyaluronic Acid 7 Multiformula Pad, takže takéto tamponíky naplnené produktom označky The Lab, a druhý je I'm From Rice Toner. Tento som už skúšala, takže ja sa radšej vrhnem na tento produkt, takže poďme sa spoločne rozbaliť. A všetko to bude pre mňa first impression, pretože som ich ešte neskúšala, teraz ich prvé rozbalím a uvidím, čo sú zač. Ináč táto značka The Lab nie je až tak vyhajpovaná, ale mám od nich sérum a ono obsahuje 7 rôznych foriem kyseliny hyaluronovej v rôznych molekulárnych veľkostiach, čiže naozaj dokáže hydratovať pokožku od tých najvrchnejších vrstiev až po tie najhlbšie. Na vrchu je pinzeta, takže si vytiahneme tampónik. A jedná sa o klasický takýto tampónik, ktorý je naplnený tekutinou. Nie je to veľmi ekologické, pretože myslíme, že ten tampón je na jedno použitie, ale teraz je to v Koreji veľmi populárne, takže možno vidíte, že takýchto produktov je oveľa viac na trhu. Ozaj neskutočne veľa produktu je tu, čiže nemusíte sa báť. Samozrejme, po použití treba teglík zavrieť poriadne, aby to nevyschlo. Takže first impression tohto produktu veľmi dobrá, je to veľmi dobré hydratačné tonikum, skvelé, pokiaľ máte suchšiu pleť, potrebujete extra hydratáciu a naozaj ono to má veľké množstvo tej kyseliny hyaluronovej. A čo sa týka tonika od I'm From, tak toto je taktiež dosť hydratačné. Je to klasické tonikum, ktoré si nalejete na tamponík alebo do rúk a naaplikujete na tvár. A obsahuje extrakt z ryže až 77,78%. Ďalej obsahuje niacinamid, ďalší extrakt z nejakej inej ryže a množstvo ďalších iných extraktov. Takže taktiež veľmi hydratačné, dobré tonikum. Teraz budem pokračovať sérom a v balíčku som dostala na vyskúšanie dve séra. Prvé označky Toriden a druhé označky APLB. Toto som začala vnímať ako novú značku, ktorá sa začala objavovať na rôznych e-shopoch a stále som zvedala, že chcem ju vyskúšať, takže dúfam, že sa nebudete hnevať, vyskúšame si toto sérum. Toto je práve pre mňa, pretože obsahuje AHA, BHA a PHA kyseliny a taktiež aj Sentu Asiatiku. Ďalej tea tree oil a kadejaké iné extrakty. A ja mám v posledný mesiac tak hnusnú pleť, mám tak upchavé pory, najmä v tejto oblasti okolo nosa a tu dole. Neviem, či je to nejakými hormonálnymi zmenami, alebo nejakým stresom, alebo niečo, ale úplne sa mi akoby zmenila pleť a moja súčasná skincare na to nejak nestačí. Takže toto je produkt, ktorý dúfam, že urobí nejakú zmenu a napraví mi tú pleť. Ešte som vám povedala názov, je to AHA, BHA a PHA a Centella Ampoule Serum. Má takúto zvláštnu zelenú farbu a obsahuje až 40 ml, trošku nezvyčajné. Väčšinou sú zvyknuté na 30-ky alebo na 50-ky, takže poďme si to vyskúšať, som zvedavá. Sérum je trošičku také akoby vodnato gelovité. Takže sérum je nanesené, vstrebáva sa celkom rýchlo. A pokiaľ náhodou vám nie je známe, na čo toto sérum slúži, tak obsahuje AHA, BHA a PHA kyseliny, čo sú vlastne kyseliny, ktoré dokážu odstraňovať odumreté kožné bunky. Z toho BHA kyseliny sa dostávajú hlbšie do pôrov, pretože sú rozpustné v tukoch, takže vedia vyčistiť pôry aj do hĺbky. A PHA kyseliny sú vhodné, pokiaľ máte citlivejšiu pleť, čiže toto bude vhodné naozaj pre všetky typy pleti. Obsahuje aj Centella Asiatiku, ktorá zmierne podráždenie, čiže naozaj, že čo sa týka zloženia, veľmi dobré sérum. Takže budem ho trošku testovať a uvidíme, aké bude.
A čo sa týka séra od Toriden, je to Toriden Cell Amazing Brightening Ampoule a obsahuje komplex vitamínov C, teda 3-O-ethyl ascorbic acid, sodium, ascorbyl fosfát, ascorbyl glucosid, ascorbyl palmitát, čo je akože veľké množstvo vitamínu C, super. To bude naozaj skvelé teraz na jar, keď chcete rozjasniť pleť, zjednotiť tón pleti, ozaj, že zloženie bombastické. Neviem, či sa v niektorom PR balíku v minulosti objavil očný krém, ale tentokrát tu máme očný krém a to je od značky Farmstay. A je to konkrétne Citrus Yuya Vitalizing Rolling Eye Serum, čiže jedná sa o v podstate sérum, čiže malo by to byť také ľahšie, nie také krémoidné, také ťažké. A má takýto roller, aspoň to na obrázku to ukazuje, takže poďme si to vyskúšať. Tým, že to obsahuje nejaké citrus, tak malo by to byť podľa mňa hydratačné aj rozjasňujúce, čiže možno dobre aj na čierne kruhy, teda tmavé kruhy pod očami. Takže klasicky sa to takto vyšrubuje a máme tu tento takýto roller. A čiže keď to stlačím, tak odtiaľ vychádza ten produkt a teraz to budem rolovať do očného kľadu, to som trošku prehnala. Je to príjemné, také chladivé. Toto by som možno odporúčala nechať aj v chladničke, keď chcete, aby to bolo na ráno takéto chladivé, trošku pomohlo s opuchom. Ale je to veľmi príjemné, musím povedať. A ozaj je to taký akoby gelik, nejedná sa o krém. A ozaj sa nejedná o krém, ale skoro takýto akoby gelik, ktorý je veľmi takýto ľahký, necítiť ho. Takže super, bude to vhodné aj na ráno, pretože ja na ráno nemám veľmi rada krémy, pretože dlho sa mi vpíjajú, ale toto bude vec, ktorá sa ozaj, že vpije rýchlejšie ako klasický krém. A je to vlastne hydratačný produkt, ktorý je určený pre všetky typy pleti. Od značky APLB tu mám aj krém z toho istého radu, ako bolo sérum. To je super, na to sa teším. A je to AHA, BHA, PHA a Centella Facial Cream. Takže tiež obsahuje AHA, BHA, PHA, kyseliny, Centella Asiatiku, tea tree extrakt a množstvo ďalších extraktov a slúži na hydratáciu, rozjasnenie a krém slúži na hydratáciu, rozjasnenie, spevnenie pleti, upokojenie a vyhladenie. Taktiež je zelenej farby, ako bolo sérum a nie je ku tomu žiadna špachlička, čiže do toho čahnem rukami alebo to zoberiem účel z vrchnačíka. Vyzerá to, že to bude také skôr také krémovo gelovitejšie, nebude to žiadny takýto hutný, ťažký krém. Takže to bude vhodné naozaj, že aj pre ľudí, ktorí majú masnejšiu pleť, ktorí nemajú radi ťažké veci. Takže krém je nanesený. Nie je úplne najľahší krém, aký som mala, ale nie je ani ťažký. Takže strebáva sa pomerne rýchlo. A čo sa týka účinkov, tak tie budú tie isté ako pri sére. Taktiež tým, že obsahuje všetky tie druhy kyselin, aké existujú, tak sa postará o vlastne vyčistenie pôrov, odstránenie kadejakých odumretých kožných buniek, ale zároveň je aj hydratačný. A nebude tá pleť podráždená, pretože obsahuje aj Centella Asiatiku. Naozaj, že veľmi zaujímavá značka, oni majú aj rôzne iné produktové rady, takže určite sa na ňu pozrite na stylovanie a možno pokiaľ vás toto konkrétne zaujalo, tak si vyberiete možno nejaký iný produktový rad. A samozrejme odkazy na všetky produkty máte aj dole v infoboxe. Predposledný produkt je SPF-ko a keďže toto je moja ranná skincare, asi pred hodinou som sa zobudila a idem dnes preč, tak si vyskúšame aj toto SPF-ko a je to Biore UV Watery Gel. A toto je tá veľká verzia 70 gramová? Asi áno. Oni majú také zvláštne balenia, takto ich predávajú, neviem prečo. Biore je asi ten najpopulárnejší SPF krém z celej tej ázijskej skincare. A toto nie je korejská kozmetika, je to konkrétne japonská kozmetika. A je to vlastne od značky Kao, ale všetci to poznajú ako Biore, takže Biore. A je to úplne, že ľahulinké vodnaté. Ja som mala ten klasický vytlačací, ten menší. Ešte ostále myslím, že mám, ale už je asi po spotrebe. Takže poďme si vyskúšať tento. To a poriadne SPF-ko naniesť. Najmä teraz na jar. A hlavne v lete. Takže takto je to veľmi ľahučké. Rýchlo sa strebáva. Toto SPF-ko naozaj, že nezanecháva žiaden biely film.
pleť je taká jemne rozžiarená, ale nie je masná. A naozaj, že necítim, že by som mala na pleť nejakú vrstvu, to som si tam dala, toho dala dosť. Naozaj SPF-ko si vykne dávať takej hrubšej vrstve. Takže super SPF-ko, pokiaľ neviete, kde mám vrchnak, pokiaľ neviete, aké SPF-ko si kúpiť, váhate, tak Biore je jedno z top najlepších. Oni majú rôzne verzie, takže pozrite si. Ale toto je akože topka. Naozaj zo všetkých SPF, ktoré som mala, toto je také, ktoré, že keby som si mala nechať iba jedno jediné, hej, že všetko vyhodiť a jedno si nechať, tak by som si nechala toto. Posledný produkt nie je úplne skincare, ale je to niečo na pery a je to Eye and Lip Dive Glossy Tint. Čiže Glossy Tint that makes lip shine like glass, tu píše. Takže vyskúšame si ho. Toto je v odtieni 03 Delilah. No toto tu je krásne. Už iba kvôli tomu obalu si to kúpte. Ako je to zvláštne, tak na nenamalovanú pleť, ale chcem to vyskúšať. No, ono je také vodnaté. Ozaj, keby som si dávala niečo také vodnaté. Veľmi vodnaté. Dnes sa veľmi neplánuje maľovať. Takže chcela by mi to iba tak jemne zafarbilo. Ale to je dosť výrazné. A to som si toho dala iba tak strašne málo. A keďže je to tint, tak ono by to malo tie pery zafarbiť a aj keď budete niečo jesť, piť, tak ono bude trošičku akoby tá farba zjemňovať, nebude taká intenzívna, ale nezjete si úplne celú ako napríklad rúž alebo lesk, takže stále tam budete mať jemne zafarbené pery. Takže to bolo všetkých 8 produktov, ktoré poslali na vyskúšanie. Vyskúšali sme si 6 z 8 a ja neviem prečo, ale mňa korejská kozmetika nikdy nedokáže sklamať. Všetky produkty sú vyrobené tak, ako by boli robené pre mňa, pre moje požiadavky a verím tomu, že takéto požiadavky má väčšina ľudí. Sú skvelé, majú úžasné zloženie, nemajú množstvo blbostí, myslím, že nič z tohto nebolo ani parfumované a sú ľahké, rýchlo sa vstrebávajú, vôbec nemám pocit, že by som mala nejakú ťažkú pleť alebo mnoho vrstiev na pleť a dala som si tam 6 produktov, áno, takže naozaj sú super. Určite sa mrknite na jednotlivé produkty, najmä tie, ktoré vás zaujali a ja sa s vami lúčim. Jo, ja ešte nelúčim sa, niečo o stylovanie, pretože budete sa pýtať. Klasicky si objednáte na stylovanie a platí tam ešte aj môj zľavový kód stále, takže môžete na tieto produkty využiť aj zľavu. A keď si objednáte, zaplatíte, balík si môžete aj poistiť, ak by sa náhodou že rozbil, poškodil alebo stratil. A to poistenie nejaké percento z hodnoty objednávky. A balíček by mal prísť od 2 týždňov po mesiac, záleží od toho, či tie produkty sú na sklade alebo nie. Niekedy to môže byť dlhšie, najmä okolo Vianoc alebo nejakých sviatkov. Ale to je asi už problém, čo sa týka dopravcov. A príde vám to potom kuriérom, DPD alebo UPS a nič nedoplácate, žiadne clo, žiadne DPH, nemusíte sa báť. A oni vám potom do mailu ešte pošlu aj tracking number, takže viete si to sledovať, odporúčam apku 17Track a tam ukazuje, kde sa momentálne nachádza balíček. Takže dúfam, že som povedala všetko a ja sa s vami lúčim. Ahojte!